otvorení portálu 11.11 sme spolu so Zemou vstúpili do poslednej roviny postupnej transformačnej fázy. Svetelní bojovníci pomaly koordinujú proces cez kvantový systém do konca roka pomocou silnejších kvantových tokov z galaktického slnka. Dávky stiahujeme pomalým procesom v podobe novej a mäkkej energie, potrebnej na to, aby sa ľudia na Zemi boli schopní na túto energiu a odolali zvýšenému žiareniu. Pomeňme si, že 12. decembra majú najvyšší svetelní bojovníci Zeme dohodnúť postup a doslovne naordinovať scenár ďalších udalostí na Zemi. Konkrétne, či začať aktívnejšie preformátovanie planéty, alebo ho opäť odložiť, alebo posilniť polarizáciu, alebo na nejaký čas nechať všetko tak. Počkajte, ja dám vám určite vedieť, ako toto stretnutie dopadlo. Možno si poviete, čo by sme mali v tejto situácii robiť, čo by sme mali zmeniť. Prosím, buďte trpezliví a pripravte sa komplexne. V každom prípade bude naša transformácia pokračovať a my ju musíme vedome prijať a nové vysokofrekvenčné energie, ktoré nás naplňajú, nám budú ukázané. Schumannová rezonancia v roku 2025 bude kolísať v priemere 200 Hz. Dnes sa pohybuje od 40 do 100 Hz a niekedy aj vyššie. Ale sme na to pripravení? Nie sme. Stále sme posadnutí sľubovanými zatknutiami, tribunálmi, popravami, výsledkami volieb, vymenovávaním ministrov alebo príchodom niekoho, kto obnoví poriadok a peniazmi vykompenzuje naše utrpenie počas prechodu z kozmickej noci na kozmický deň. Ako nám toto všetko pomôže s našimi osobnými 7,8 Hz prežiť pri 200 Hz? To nás, zdá sa, netrápi. A ani naše poslablé ostavy pri skokoch frekvencií až 500-600 Hz nás o ničom nepresvedčia. Alebo že by predsa áno? Áno, transformácia a jej uvedomenie sú ťažké a niekedy veľmi ťažké. Psychika mnohých ľudí je na hranici svojich možností. Ale nedá sa nič robiť. Musíme ísť ďalej, zostať v láske a dôvere v budúcnosť. Ako nám svetelní bojovníci neustále pripomenajú, bolo našou vedomou voľbou získať túto skúsenosť na Zemi v jej najťažšom a najdramatickejšom období a vytvoriť a vylepšiť našu osobnosť v tejto kyslej, škaredej realite 3D Matrixu. Nové energie, ktoré budú prichádzať v roku 2025 cez kvantový systém, budú mať veľmi špecifické vlastnosti. Sú nie len vysokofrekvenčné, ale aj veľmi silné. K ich asimilácii dochádza cez našu korunnú a srdcovú čakru. Tieto čakry sa s veľkou záťažou ťažko vyrovnávajú. Nie je to však jednoduchšie ani pre tých, ktorí majú jediné energetické centrum, ktoré zjednocuje všetky hlavné čakry od 1. až po 12. do súvislého celku. Svetelní bojovníci už teraz pripravujú takýchto ľudí na prechod do 5D v ich fyzickom tele počas súčasného života. Ich aktívne zapojenie do čistenia Zeme a miestneho vesmíru od dedičstva negatívnych síl a deštruktívnych energií ešte viac zvyšuje našu záťaž. 29. novembra o 11.42 prišla aktualizácia týkajúca sa tejto záležitosti. V súčasnosti 3 logá z pozemného tímu svetelných bojovníkov, nové eurázijské a jedno spoločné zefektívňujú energie z 1D na 14D v úrovni pleromy, čiže našej Zeme. Celý lokálny vesmír je ovládaný týmto procesom. Zvyšky kozmickej noci a negativity Kali Júgy sú neustále pozorované, sledované a ničené. Ich priestor sa postupne naplňa svetom absolútna,
ktoré zodpovedá fraktálu zdroja. To isté sa deje na 3D Zemi. Deštruktívne energie sú odstraňované a sú nasávané silnejšie, harmonickejšie a stabilnejšie. Nízkofrekvenční negatívni mimozemšťania s tým už nič nemôžu urobiť a sú odsúdení na zánik, ak naďalej zotrvajú na planéte v ilúzii prežitia v 5D. Všetci elementáli, rastlinné a živočíšne ríše a pozemšťania sa aktívne prispôsobujú tejto dimenzii na úrovni DNA. Pohyb a nahrádzanie energií je veľmi ťažké, pretože musíme prísne dodržiavať priority, účelnosť a samozrejme kozmické zákony. Čas sa sťahuje a rozširuje synchrónne s pulzom galaxie. Staré 3 priestory sú starostlivo vytlačené, aby sa Zem a ľudia mohli bez straty prispôsobiť novej 5D realite. Ako svetelní bojovníci musíme brať do úvahy obrovské množstvo nuancí, konať s veľkou opatrnosťou a byť ostražitý pri akomkoľvek boji. Dňa 30. novembra o 17:07 boli odhalené niektoré ďalšie podrobnosti. Negatívni sa snažia použiť niekoľko desiatok bojových navádzacích jednotiek, ktoré útočili na ciele s rýchlosťou 3 km za sekundu. Teplota plazmy, ktorú emitovali v momente najväčšieho zrýchlenia kontaktu s cieľom, dosiahla 4000 stupňov Celzia. Iba pripomínam, že teplota na povrchu Slnka je 5,5 až 6000 stupňov Celzia. Všetko v epicentre dopadu bolo rozdelené na elementárne častice a aj vo veľkých hĺbkach. Inak funguje technológia spätného výbuchu. Je založená na fenoméne prudkého stlačenia hmoty do stavu blízkeho singularite. Čím silnejší je stupeň kompresie, tým väčší je deštruktívny účinok. V skutočnosti vytvára nepredstaviteľne silnú čiernu dieru a rozkladá hmotu pri akejkoľvek teplote. A teraz otázka. Používali sa takéto veci v histórii ľudstva? Áno, mnohokrát. A kde? A o čom to svedčí? To mi napíšte vy v komentári pod videom. Na budúci týždeň vás čaká asi najdetailnejšie video o tom, kto svetelní bojovníci sú a čo vlastne robia a ako to robia. Takže ďakujem vám, priatelia, za prihlásenie sa, hlavne tým novým na Hero Hero. Veľmi sa teším, že aj vy sa tešíte malej súťaži na našej malej platformičke. Posielam vám všetkým veľa lásku a veľa virtuálnych objatí a budem sa zase na vás tešiť budúci týždeň, takisto ako s videom, tak aj v stredu, až ste si všimli, znova pribudne nejaká nová informácia a v sobotu pri ďalšom žrebovaní. Všetkým vám prajem veľa šťastia pri žrebovaní a dúfam, že všetky darčeky sa budú páčiť a že všetky dostanú nových majiteľov, ktorí budú mať z nich radosť. Takže ešte raz veľa lásky a majte sa krásne.